Že tu už by sme, to už to je gól? Tu už by sme vypichli, môže zastaviť. Už sme vypichli postavenie hráčov, demonstrácie, že sú blízko, že sú proste v ťažisku, že idú do zisku. To je bola prvá vec. A potom to celé vypláva na základe nejakých úloh, čo mali chalani v tom zápase, vypláva to do toho, že chceme tieto predbiehania, tandemy, pokrytie boxu, že tam máme 2, 4, 5 hráčov, sme mali v 16. A nová situácia, prvý center, bum, druhý, tým, že vytvoria to chalani prečíslenie v boxe, čiže oni sa musia koncentrovať na túto situáciu a prišla prihrávka pod seba a tento hráč má dostatok priestoru na to, aby to potom upratal. Takže tak nejak sa bavíme o tých priestorových veciach a o úlohách, ktoré mali a ako sa im darilo vlastne v tom zápase ich plniť. Potom môže prísť takýto hlupák.